sme pripravení rokovať s kýmkoľvek, pokiaľ ide na tému spolupráce a po prípade aj spájania, ale na tú komunikáciu vždy musia byť minimálne dvaja. A žiaľ, v minulosti sa to nestalo, aj pokiaľ ide o prezidentské voľby, aj voľby do Národnej rady. Takže pokiaľ bude záujem minimálne dvoch rozprávať sa na tému spolupráce a komunikácie, tak sme pripravení. Pretože my, tak ako som povedal, vieme, kde sú naše limity, vieme, kde sú naše slabiny, ale nie kvôli tomu, že by sme boli neschopní, ale kvôli tomu, že jednoducho ten systém je nastavený tak, že kto nie je v tých médiách, nemá dostatok financí. Ťažko sa presadiť, my si to všetko uvedomujeme, ale na to, aby sme mohli napríklad, ako spomínal pán poslucháč, rokovať o spolupráci s SNS, tak aj SNS alebo vedenie SNS musí mať záujem rokovať s nami. Ale my sme pripravení na taký dialog.